Je útorok 16. február, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera pri príležitosti Dňa štátnosti Srbska odovzdal vyznamenania zaslúžilým jednotlivcom a inštitúciám a uviedol, že sviatok tzv. Sretenie je významným dňom pre Srbsko, deň, keď sa zrodil moderný srbský štát. Medzi vyznamenanými laureátmi je aj Kiril, patriarcha Moskvy a celého Ruska, ktorý získal rád Srbskej republiky a toto ocenenie mu prezident Srbska udelil za vynikajúce zásluhy o rozvoj a posilnenie priateľských vzťahov a za spoluprácu. Vučić vyznamenal aj podpredsedu vlády Ruskej federácie Jurija Borisova a bývalého gréckeho prezidenta Pavlopoulosa, ako aj režiséra Emira Kusturicu, frontmana skupiny Rybľa Čorba Boru Ďordeviča, ruského sochára Alexandra Rukavišníkova, autora pamätníka Stefana Nemaňu, ktorý nedávno odhalili v Belehrade, a ďalších laureátov. Medzi laureátmi sa tohto roku našlo aj storočné Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu. Zlatú medailu získalo za prínos na poli kultúry. V mene Šafárika vyznamenanie prevzala jeho predsedníčka Vierka Marčoková-Cerovská. Na Slovensku včera začalo sčítanie obyvateľov, ktoré potrvá do 31. marca. Týka sa aj všetkých Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, no majú v Slovenskej republike trvalý, prechodný, tolerovaný alebo tzv. Obvyklý pobyt. Aj na nich sa, rovnako ako na všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, vzťahuje zákonná povinnosť sčítať sa a tým pomôcť zistiť skutočný stav a zmeny v spoločnosti za obdobie posledných 10 rokov. Okrem toho, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí pravidelne zisťuje štatistické údaje o počte obyvateľov jednotlivých krajín, ktorí sa hlásia k slovenskej národnosti. Aj vďaka takýmto štatistikám dokáže úrad sledovať aktuálny vývoj slovenských komunít a lepšie poskytnúť pomoc krajanom s cieľom posilňovať a udržať ich národné povedomie a vzťah k Slovensku. Tohtoročné sčítanie obyvateľstva prebieha len elektronickou formou. Je potrebné vyplniť krátky formulár na stránke www.sčítanie.sk a termín je do 31. marca. Predložený víkend mnohí využili na pobyt v jednom z početných turistických stredisk v krajine. Najnavštívenejšie boli pohoria a kúpele. V dôsledku veľkého počtu hostí od piatka je zvýšený inšpekčný dozor v lyžiarskych strediskách a v kúpeľoch. Turistická inšpekcia za uplynulé 3 dni 232 krát kontrolovala uplatnenie opatrení na zamedzenie šírenia koronavírusu. Na Kopaoniku je turistov asi najviac, na svahoch je viac ako 8000 lyžiarov denne a evidujú aj maximálne zaplnenie ubytovacích kapacít, keďže na tomto našom pohorí je aktuálne takmer 20 000 hostí. A ako to vyzerá so štatistikou ohľadom koronavírusu? V našej krajine bolo za posledný deň testovaných 8491 ľudí, z nich 1810 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je v celej krajine 3403 pacientov, z nich 139 na respirátoroch a za posledný deň 16 zomreli. Podľa najnovších údajov Srbsko sa nachádza na 7. mieste na svete, na 2. mieste v Európe a na 1. mieste v Balkánskom regióne, keď ide o počet zaočkovaných osôb na milión obyvateľov. Najviac zaočkovaných je v Anglicku, takmer 300 000 na milión obyvateľov. V našej krajine je doteraz zaočkovaných 905 340 osôb. Termín na vyplatenie prvej štvrťročnej splátky na daň z nehnuteľnosti vyprší 17. februára, teda zajtra. Táto daň sa platí 4-krát ročne, a to do 45 dní od dňa začiatku trojmesačia, čo je väčšinou 15. dňa v mesiacoch február, máj, august a november. Za každý deň omeškania sa účtujú úroky a kto by sa chcel vyhnúť plateniu tejto dane, hrozí mu pokuta vo výške 5000 dinárov. V nedeľu sa v staropazovskej obci konala ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Bolo tomu tak v Golubinciach a vo Vojke. Spolu zareagovalo 40 dobrovoľníkov, z nich 32 po základnej prehliadke mohlo krv darovať. Vzhľadom na to, že išlo o predĺžený víkend, mnohí aj odcestovali a počasie bolo chladné, teploty pod nulou, tak pracovníci Červeného kríža sú spokojní s takouto účasťou a do budúcna ako motiváciu pre darcov pripomínajú, že jeden darca môže zachrániť až 3 ľudské životy. Pri tejto akcii boli dodržané všetky predpísané epidemiologické nariadenia. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi v našej obci je naplánovaná na 27. február.
Naši staropazovskí výtvarníci sú aktívni a úspešní, o čom svedčia dve práve prebiehajúce výstavy a konajú sa mimo našej obce. V Belehrade v Galérii 73 pred pár dňami otvorili samostatnú výstavu Konrádova záhrada akademického maliara Jána Agarského. V katalógu k tejto výstave výtvarný kritik Sáva Stepanov píše, že v dobe, keď ľudstvo potrebuje estetický systém, aby sa ľahšie vyrovnalo so všetkými problémami, Agarský svojou maľbou ponúka priestor, v ktorom vládne poriadok, súlad, harmónia a krása, a to sú hodnoty potrebné na to, aby sa človek zachoval a prežil v dialektickom osude sveta. Základná maliarová téma je príroda a z farieb prevládajú odtiene modrej, oranžovej, ružovej či žltej. Výstava v Belehrade bude otvorená do 23. februára. Druhá spomínaná výstava sa koná v Novom Sade v Galérii Uluv, na ktorej verejnosti svoje diela predstavujú staropazovčania, otec s dcérou Ján Klátik a Alena Klátiková. Výstava nesie názov 1 plus 1 náznaky a otvorená bude do 26. februára. Staropazovské združenie na ochranu zvierat Foxy funguje ešte len jeden rok, založené bolo 1. marca 2020, začínali v počte traja a dnes ich tím má už 13 členov. Ide o skupinu, ktorá sa dobrovoľne, z dobrého srdca, rozhodla pomáhať opusteným, zraneným, týraným či inak ohrozeným zvieratám. Verejnosť ich prácu môže denne sledovať prostredníctvom sociálnych sietí Facebook a Instagram, profil udruženie Foxy, kde s príspevkou vidno, že my ľudia sa na jednej strane vieme zachovať k zvieratám veľmi kruto, no na strane druhej existujú aj takí, ktorí nezištne a ochotne pomáhajú bezbranným tvorom. V zimnom období je najväčší problém s vyhodenými šteniatkami v mraze, so stratenými miláčikmi, zranenými zvieratmi. Vítajú pomoc občanov v akejkoľvek forme, preto sledujte Facebook a Instagram udruženie Foxy a ak môžete, pomôžte. Zajtra sú v Novej Pazove plánované práce na spájaní novo vybudovanej a už existujúcej vodovodnej siete, a to v Pionierskej ulici, a z toho dôvodu v čase od 8. do 14. hodiny budú bez vody užívatelia v týchto uliciach. Pionierska, Marka Oreškoviča, Chilandárska a ulica Gavrila Principa. Všetky bližšie informácie poskytnú na čísle 022 321 265. Po 3,5-hodinovom zápase srbský tenista Novak Djokovič vo štvrťfinále porazil Nemca Alexandra Zvereva výsledkom 3-1 na sety a postúpil tak do semifinále Australian Open, kde ho očakáva duel s najväčším prekvapením turnaja Aslánom Karacevom. V stredu oblačno, po celý deň, bez slnka, ale sucho a mierne sa oteplí. Vietor do obeda slabý s premenlivým smerom, po obede mierny a zafúka zo západu. Hodnoty na teplomery od minus 2 do 7 stupňov. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Juliana, zajtra Miloslava. Dámy, všetko najlepšie. Na dnes to bola bodka. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.